Čo? Oli, chceli ísť cestovať? Hej. Namiesto toho, aby na jeseň išiel do školy. Jasné, že som mu to zakázala. To je moja úloha tu. Všetkým hovoriť nie. Aj Majovi. Si ich kotva. Kotva? Aha. Som to čítala v jednom časáku. Tvoji muži sa na teba spoliehajú, že im povieš nie. Takto si nemusia nič zakazovať sami. Prídu za tebou s hociakým bláznivým nápadom a nie im povieš ty. Si ich istota. Istota? No hlavne som už strašne vyčerpaná. No tak s tým prestaň. Ak im nebudeš nie hovoriť ty, tak sa to naučia sami. Teda aspoň tak to bolo v tom časáku. Jej, ahoj, Andrea. Nevedel som, že si tu. Nepočul som ťa prísť. Dáš si s nami pohárik? Nie, len som chcel hodiť reč s Luizou o takom jednom mojom nápade. No ale nebudem vás teraz rušiť. Ahoj, veď nerušíš. No, rozmýšľala si o tom mojom návrhu? Akom návrhu? No, chcel by som utiecť na pár dní do exotiky, Thajsko, Bali. Čo si o tom myslíš? Len vy dvaja? No. Ale to je výborný nápad, Majo. No, znie to super. Jo, ja ti tak závidím. Ty si taká šťastná žena. Uprostred roka len tak si zbaliť kufre a všetko hodiť za hlavu. No a čo, Samko? Bude pre teba v pohode, ak ho tu necháme tak povediac bez dozoru? Aj Oliho, dokonca tvojich rodičov u nás v dome? Jasné, v pohode. Tiež si spomenul na to, ako nám vtedy, keď sme boli na wellnesse, skoro zrujnovali celý dom? No, áno, je opravy. Tak ale teraz je s tým pohode, nie? Že vypadneme a oni to tu nejako zvládnu, poradia si. No, vlastne neviem. Tak si to ešte premyslí. Vlastne si myslím, že to nie je dobrý nápad. Nemal by som z toho dobrý pocit. Radšej tie prachy použijem na mimoriadnu splátku hypotéky. Asi si istý? No, porozmýšľam o tom, ale pobavíme sa neskôr, dobre? Ako myslíš, Majko? Ahoj. Ahoj. Videla si to? Som ti hovorila. Keď sa nebudú môcť na teba spoľahnúť, že im povieš nie ty, naučia sa ho hovoriť si ho sami. Andrea, ty si mi zmenila život. Mami? Ahoj, Andrejka. Ahoj. Mami, mohol by som dnes večer zostať trochu dlhšie v meste? No vieš, Maťo si kúpil nový moped a ešte nikdy nešoféroval s niekým, kto by sedel za ním. Mám mu to pomôcť naučiť sa udržať si rovnováhu a tak. Chceli by sme to vyskúšať. Môžem? Jasné, Samko. Slúžiť ako živá váha na mopede tvojho kamoša, ktorý ešte nevie šoférovať, to je super bezpečný nápad. Mohli by ste to vyskúšať niekde v centre mesta. Dobre, ďakujem. Ahoj. Už tínedžer mi to zrejme asi až tak úplne nefunguje. Dám ti prečítať ten článok.